Neviem, za ktorým rohom bude číhať učiteľ. Je to hrozné. Štyri päťky a 6 štvorák, to vôbec nie je rovné. To 6 štvorák, ale respekt bolo 6 štvorák. To nedá. Čakajte. 4 päťky a 6 štvorák. Môžeš. A to vôbec tam nebude, to je jedno. Dobre. Dnes ma vyvolala 4-krát. 4-krát? Mňa vyvolala dneska ráno Brešťanská. Okay. Neučí ma, dokonca z toho predmetu aj nematuruje. Tak to je... 3, 2, 1. Počkaj, to sa... Pani učiteľka fakt neus. Akože, Rebati, ja som strašne zvedavá, na čo si nás tu všetkých zavolal. Vieš, koľko ja mám vecí? Vieš? Chcem urobiť štrajk. Tri, 4. Konečne sme začali učiť. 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 Aďa, počkaj sa o to. Aďa, o to sa. Hej. To si povedal, že môže? To bude, nedával nohy? Prečo to tak mimo? Nie, malý systém. To je zlé. Nie! Aura. Dobre, 3, 4. Nebudete nás skúšať. Ale to nieko, ja taká... Však ide o efekt. Teraz za 4 sekundy. Laura, kde si tam narátala 4 sekundy? Jojo. Už ty chlapči. Vydrž. Je trošku obhore, to nie je. Trošku asi nie. Ty si ešte obhore trošku. Ideš, Peťa. Už? Hej, daj to strúdne. Keď si ho dať. Jupie. Je dokonalé.